40. Pre niekoho strašiak, ale vo svete financií je to vlastne skvelý strategický moment. Nie je to o tom, že treba niečo dobiehať. Vôbec. Je to skôr o tom začať hrať jednu veľmi premyslenú hru. Tak sa poďme spolu pozrieť, ako ju hrať a ako v nej zvíťaziť. A hneď tu máme tú kľúčovú otázku, ktorá mnohým nedá spávať. Je toto posledná šanca na bohatý dôchodok? Nie. Vôbec to nie je posledná šanca. Práve naopak. Je to tá najlepšia príležitosť začať strategickú hru. Prečo? No lebo v tomto veku už sú tu skúsenosti, príjem je zvyčajne na vrchole kariéry a, čo je podstatné, stále je pred nami dosť času. Toto je presne ten správny moment. Takže, čo nás dnes čaká? Prejdeme si 5 kľúčových oblastí. Začneme tým, prečo je 40 taká finančná križovatka. Potom sa pozrieme na novú stratégiu, ktorá kombinuje rast a ochranu. Tretí bod bude jadro portfólia, čiže ten pevný základ. Následne si povieme niečo o pasciach a príležitostiach. A na záver, ako sa čo najlepšie pripraviť na budúcnosť. Tak, prvá časť. 40 finančná križovatka. A naozaj to sedí. Prečo je práve tento vek takým zlomovým bodom pre financie? Je to vlastne celkom jednoduché. Práve v tomto období sa stretávajú dve veci. Zvyčajne najvyššie príjmy v kariére a zároveň tie najväčšie záväzky. Hypotéka, deti, rodina. A presne preto je najvyšší čas urobiť si vo financiách veľké upratovanie. Tento citát to vystihuje úplne presne. Je to moment, kedy sa naozaj oddelí zrno od pliev. Tí mladícke chyby a experimenty, tie už sú za nami. Rozhodnutia, ktoré padnú teraz, tie budú definovať finančný komfort na desiatky rokov dopredu. Takže je naozaj najvyšší čas dať celému majetku jasnú a pevnú štruktúru. A to nás privádza k druhej časti. K novej stratégii, ktorá sa točí okolo rastu a ochrany. Pretože pravidlá investičnej hry sa v tomto veku menia. Už to nie je len o šprinte za čo najrýchlejším ziskom. Teraz je to skôr ako hrať šach. Treba premyslene brániť to, čo už je vybudované a zároveň opatrne plánovať ďalší rast. Investor 20, ten je zameraný hlavne na rast, má vysokú toleranciu k riziku, veď pred sebou má 40 a viac rokov. Môže si dovoliť experimentovať s jednotlivými akciami či kryptomenami. Ale investor v 40, tam už je to o rovnováhe. Rovnováha medzi rastom a ochranou majetku. Tolerancia rizika je prirodzene nižšia a horizont je kratší, povedzme 20 a viac rokov, a preto sa do popredia dostáva stabilita, teda veci ako indexové fondy a dlhopisy. Ideme na tretiu časť, jadro portfólia alebo ten pevný základ. Takže, ako vlastne vybudovať portfólio, ktoré bude stabilné, ale zároveň bude mať stále slušný výkon. Poďme sa pozrieť priamo na jeho zloženie. No a takto by to mohlo vyzerať. Vidíme, že akciové ETF fondy tvoria stále dominantnú časť, povedzme 70 až 80%. Prečo? Pretože stále potrebujeme motor, ktorý porazí infláciu a zabezpečí reálny rast. Ten zvýšok, tých 20 až 30%, to sú aktíva s pevným výnosom alebo nejaké alternatívy. A tie slúžia ako taký stabilizačný vankúš, keby náhodou na trhoch prišli nejaké turbulencie. A keď už sme spomenuli tie ETF fondy, čo to vlastne je? Je to v podstate investičný fond, s ktorým sa obchoduje na burze, podobne ako s akciou. A práve nízkonákladové ETF sú ideálnym stavebným kameňom. Za naozaj minimálne poplatky vďaka nim investujeme do stoviek, niekedy až tisícok firiem naraz. Je to asi ten najjednoduchší a najefektívnejší spôsob, ako poriadne rozložiť riziko. A aké sú teda kľúčové princípy úspechu? Nie je to žiadna raketová veda. Sú to v podstate tri veci. Po prvé, pravidelné a ideálne automatizované investovanie. Po druhé, minimalizácia poplatkov. Tie totiž vedia z dlhodobého výnosu odkrojiť poriadny kus. A po tretie, daňová optimalizácia. Na Slovensku napríklad platí, že ak sa cenné papiere držia viac ako rok, výnos je oslobodený od dane. A toto je mantra, ktorú sa oplatí nielen poznať, ale hlavne dodržiavať. Dobre, poďme na štvrtú časť, pasce a príležitosti. Pretože každá cesta má svoje nástrahy, ale aj skratky, ktoré môžu pomôcť. Takže sa pozrieme na to, čomu sa vyhnúť a čo naopak využiť naplno vo svoj prospech. A tu je nepriateľ číslo 1. Zlé dlhy. Čo to je? No, sú to hlavne spotrebné úvery, dlhy na kreditných kartách, povolené prečerpania. Skrátka všetko s vysokým úrokom. Pretože ich úroky sú takmer vždy oveľa vyššie ako akýkoľvek rozumný výnos investícií. Takže úplne prvý krok, ešte pred masívnym investovaním, je zbaviť sa ich. Alebo ich aspoň skonsolidovať, spojiť do jedného úveru s lepším úrokom. A máme tu nepriateľa číslo 2. Toto je veľmi zákerná pasca. Inflácia životného štýlu.
O čo ide? Jednoducho o to, že ako rastie plat, tak úmerne rastú aj výdavky. Zarába sa viac, míňa sa viac a výsledok? Finančne sa stojí na mieste. Je to presne ako bežať na bežiacom páse. Človek sa síce spotí, ale v cieli nie je o nič bližšie. No a po nepriateľoch prichádza spojenec a tým je pasívny príjem. V 40-ke to už naozaj nie je nejaký vzdialený sen, je to úplne reálny a dosiahnuteľný cieľ. Často sa spomínajú napríklad nehnuteľnosti na prenájom, čo je taká obľúbená cesta. Ale samozrejme existuje aj mnoho iných možností, ako nechať peniaze, aby zarábali sami. A ešte jeden dôležitý spojenec, alebo skôr záchranná sieť. Finančná rezerva. Ideálne by mala pokrývať životné náklady na 6 až 12 mesiacov. To je ten záchranný vankúš pre prípad, že by sa stalo niečo nečakané. A prečo je to dôležité? Lebo všetká hotovosť, ktorá je nad touto rezervou, by mala pracovať. Inak jej hodnotu potichu, ale isto zje inflácia. Dobre, takže stratégiu máme, pásce poznáme, spojencov tiež. Je čas prejsť na poslednú časť. Príprava na budúcnosť. Poďme sa pozrieť na konkrétne kroky k pohodlnému dôchodku. Ten sa síce môže zdať ešte ďaleko, ale tá seriózna príprava musí začať, no presne teraz. A ako vlastne zistiť, koľko kapitálu je na dôchodok potrebných? Existuje na to skvelá pomôcka, tzv. Pravidlo 4%. Pomáha odhadnúť, koľko peňazí potrebujeme, aby sme z nich mohli udržateľne čerpať rentu. Alebo ešte jednoduchšie, stačí si zobrať požadovanú ročnú rentu, povedzme 20 000 eur, a vynásobiť ju číslom 25. A hneď je tu cieľová suma, v tomto prípade 500 000 eur. Takže, aký je plán na túto poslednú etapu? Je vlastne veľmi priamočiary a má 3 kroky. Poprvé, vypočítať si tú svoju cieľovú sumu. Mať jasný cieľ je základ. Po druhé, dať si do poriadku právne veci. Aktualizovať závet, určiť oprávnené osoby a podobne. To prináša neuveriteľný pokoj. A po tretie, ako sa cieľ blíži, tak postupne pomaličky znižovať riziko v portfóliu. Žiadne náhle skoky, žiadna panika, len také jemné postupné ladenie. A na záver jedna otázka na zamyslenie. Definuje dnešné smerovanie náš komfort o 20 rokov? Tie princípy, o ktorých sme hovorili, sú v podstate večné, ale len skutky dokážu reálne zmeniť budúcnosť.